Predstavujeme vám pôvodný vidiecky dom s rovinatým pozemkom v obci Liešťany. Úžitková plocha domu je 108 metrov štvorcových a nachádza sa v pôvodnom stave. Drieme v ňom ale veľký potenciál na vybudovanie originálneho bývania s duchom tradície. Okraj pozemku lemuje rieka Nitrica, ktorej zvuk prirodzene dotvára príjemnú atmosféru na relaxovanie v obklopení zelene. Celková výmera pozemku je 839 metrov štvorcových a nový majiteľ má možnosť aj odkúpenia priľahlých pozemkov od obce. Lokalita nehnuteľnosti ponúka množstvo druhov aktivít, ktoré ocenia nielen jednotlivci, ale aj rodiny s deťmi. Detailnejšie informácie vám rada poskytne realitná maklérka.